Karina Brankusová, keď som s ňou, tak neviem, čo je to smola. Jau, jau. Toto je pre Katku z Kubína. Každý vie, že je to blondína. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie ti praje, hej. Katka naša, k tvojim narodeninám. Ti želáme. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Ahoj Katka, tu na... S Romanom ti chceme len povedať, že prajeme ti krásne narodeniny, nech si zdravá, šťastná a nech sa ti darí a splnia sa ti všetky sny. Katka, tak prajem ti všetko najlepšie, aby si ešte veľa ľudí priniesla k tancu, aby si bola stále taký úžasný človek ako si. Všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky. Čau Brandy, prajem ti všetko najlepšie k narodinám, zdravia, šťastia, nech si so sebou spokojná, nech ti to tancuje, nech si stále zamilovaná a milovaná. Mám ťa rád najviac na svete a teším sa na teba, keď oslávim. Ja Katarínka, ja ti prajem všetko šťastie. Katka, všetko najlepšie k tvojim narodeninkám, veľa zdravia, šťastia, lásky, aby sa ti v súkromnom, taktiež aj v pracovnom živote darilo, aby ťa všetci poslúchali, aby sme ťa my poslúchali, aby sme boli taký kolektív ako doteraz. Všetko najlepšie. Katarínka, všetko najlepšie k tvojim narodeninám, nech si hlavne zdravá, šťastná, nech ťa počúva ten Lukáško, náš kamarátko môj, a spln si svoje sny. Je mi to ľúto, že som sa nemohol dostaviť, nie že sme sa nemohli dostaviť. Pozdravuje ťa aj moja priateľka Natálka. Uži si to v zdraví. Happy birthday to you. Katka, chcem ti popriať všetko najlepšie k narodeninám. Veľa zdravia, šťastia, lásky. Nech vám to s Lukým čo najdlhšie vydrží. A stále sa venuj tancu. Nikdy to nevzdávaj. Milujeme ťa. Všetko najlepšie. Takže, milá Katka, prajem ti všetko len a len to najlepšie. Nech si hlavne zdravá, šťastná, spokojná. Nech máš stále úsmev na tvári. Roman sa sme. A mrzíme, že už sme tak ďaleko od seba, ale stále si tu a tu. A viem, že je o teba dobre postavená, takže ukáž, snaž sa. A dúfam, že sa skoro vidíme, dáme si pusu a chcem stále vždy všetko o tebe vedieť a dúfam, že aspoň pôjdeme na nejakú party, lebo tu hrám Beatles. Ahoj Katenka, všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Veľa šťastíčka, zdravíčka, lásky. Nech vám to s Lukatinkom vydrží. Mám ťa rada, si ako moja dcéra, kamarátka. Katarínka, prajem ti všetko krásne k tvojim narodeninám. Nech si hlavne zdravá, šťastná, milovaná a posielam ti veľký narodeninový bosk. Pokračujte sa zo striha, normálne znova klapka. Takže prajem tej najcharizmatickejšej, najkrajšej, najtalentovanejšej osobke Anielikovi všetko najlepšie k narodeninám, nech si taká, aká si. Nech robíš to, čo robíš, nech žiješ svoj sen tak, ako si to doteraz robila. A hlavne, aby si bola zdravá, pretože to je to najdôležitejšie a potom sa budú dať plniť všetky sny. Všetko najkrajšie ti prajem z Krajpy, Kaťulka. Happy birthday to you. Prajem ti všetko, všetko, len to najlepšie, Katuška. Nech si šťastná každú sekundičku svojho života.
nech sa dožiješ aspoň 150 rokov a v stovke, aby si stále vládala tancovať, aby si bola obklopená ľuďmi, ktorí ťa skutočne ľúbia a ty ich posielam ti božtek. Miláčik, všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Veľa zdravia, lásky a nech sa to splní každý sen. Tak ako všetko najlepšie ti prajeme, tvoje 18. Nech si to stále tak dobre tancuje, nech si zdravá, šťastná, krásna. Nech si to s tým našim kolegom ešte mohu vydržiť. Ahoj, najlepšie. Ahoj, Katarínka moja. Chcem ti popriať všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Prajem úplne najkrajší a najlepší narodeninový deň, aký si môžeš prijať. A najluxusnejšiu oslavu, ktorú tvoji kamaráti určite ti pripravia. Ja som veľmi rada, že sa poznáme a že sa poznáme už toľko rokov, že si môžeme povedať, že spoločne dospievame. Preto Karkulka moja, ešte raz všetko najlepšie. No takže Katarína, prajem všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky, aby si mala strašne veľa detí, ktoré môžeš učiť. Na ktorú som končil záverečné skúšky na dnešnej, tak aby sa aj tvoje deti takto dožili. A dnes si šťastné živote a posielam ti. Katka živí, jo. Katka živí, jo. Katka živí, jo. Happy birthday to you. Katka, we love you. Živí, jo. Katarína, všetko najlepšie tvojim narodeninám. Hodne zdravia, šťastia. Aby si bola zdravá, šťastná. Nech sa ti v živote darí. OK? Je, zdravíte, šorty, tvoj brat Katarína Kusová je moja sestra. Refrežilita bola tá správna cesta. Ďaká tebe som mu mohol ukázať, čo mám v sebe. Bola mi čest tancovať popri tebe. Všetko naj. Kati, prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Nech si zdravá, šťastná. Nech máš veľa lásky od ľudí okolo seba, hlavne od Lukáša. Nech stále tak skvelo tancuješ a nech nám stále dávaš veľa energie. A veľmi ťa ľúbim. A dúfam, že dáčok sa ti páči. No, ale...